Dámy a páni, Monika Hilmerová a Milan Ondrík. Ukazovať milovanie ohrozuje morálku. Ukazovať vraždenie, korupciu, znásilňovanie, alkoholizmus. To všetko morálku podporuje. Prekračujete hranice slušnosti. Najprv som si myslel, že máte baranicu. Vieš, prečo ťa vybrali? Lebo hľadali škaredu. Naozaj sa nám stalo, že diváci sa normálne mali taký, povyzliekali sa a odhadzovali šaty a tancovali tam s nami a skákali. To ešte hráte? Šale... Áno, to hráme. V novej časti show RTVS Zlaté časy. Vo štvrtok o 20:30 na Jednotke.